Svätý Marek Asketik hovorí, bez pamätania na Boha nie je žiadne pravdivé poznanie, ale iba falošné. Týmito strohými a pre niekoho až tvrdým konštatovaním nám svätý Marek Asketik nechce len sprostredkovať otestovanú duchovnú zákonitosť, ale tiež nás chce priviesť k osvojeniu si ďalšieho asketického cvičenia, ktorým je neprestajné pamätanie na Božiu prítomnosť. Aj keď sa toto cvičenie zdá ľahkým a mnohí sa zdá preto odvážujú povedať, že ho nepotrebujú, lebo veď žijú v Božej prítomnosti, predsa len vedomé nasledovanie tejto rady už v prvý deň poukáže na niečo iné. Skutočné osvojenie si tejto praxe trvá niekedy aj roky. Ale kto sa na túto cestu vydá, prejde veľkou premenou srdca, ktoré postupne nadobudne citlivosť na Božiu milosť a na prejavy jeho starostlivosti, ktoré predtým nevnímalo. Na pozbudenie k osvojeniu si tohto asketického cvičenia nám azda pomôžu slova dvoch veľkých učiteľov duchovného života. Prvým je svätý Izak Sýrsky. Hovorí, pamätaj na Boha, aby Boh na teba vždy pamätal. Keď na teba pamätá, udržuje ťa v bezpečí až do konca a dostávaš od neho všetky požehnania. Nezabúdaj na neho, keď je tvoja myseľ rozrušená zbytočnými starostiami, aby Boh nezabudol na teba v čase tvojho zápasu. Keď od neho zakúšaš hojnosť, buď mu poslušný a tak v čase pokušenia budeš môcť so smelosťou k nemu pristúpiť skrze vytrvalú modlitbu srdca. Tým druhým je svätý Ignác Briančaninov, ktorý hovorí, že pamätanie na Božiu všade prítomnosť a všemohúcnosť ochraňujú srdce od váhovosti, ktorú nedostatok viery rodí v myšlienkach, keď mysel sa nakláňa márnomyselnosti a nesprávnej láske k vlastnému telu. Cvičme sa preto v neustálom pamätaní na Boha, aby sme neuviazli vo falošnom poznaní, ktoré sa viac usiluje o naplňanie túžob vášni, než o život, ktorý sa páči Bohu.